Naším zahraničným partnerom v projekte Umelka, Centrum moderného umenia a komunít, je Islandská asociácia výtvarných umelcov so sídlom v Reykjaviku, ktorá je známa taktiež pod skratkou SÍM. Vďaka tomu, že Slovenská výtvarná únia, rovnako ako SÍM, súčasťou Medzinárodnej asociácie výtvarných umelcov, máme možnosť aj my, profesionálni umelci, na Islande navštíviť mnoho kultúrnych inštitúcií, ako sú galérie, múzeá alebo knižnice. Navštívili sme Múzeum moderného umenia v Reykjaviku a vďaka tomu, že je SVU súčasťou Medzinárodnej asociácie výtvarných umelcov, tak sme mali tento vstup zadarmo. Pri vstupe sme ukázali preukaz a dostali sme peknú nálepku, ktorou sa identifikujeme a máme možnosť si pozrieť tieto priestory. V kultúrnych inštitúciách v Reykjaviku nájdete okrem obrazov či kníh aj miesto na oddych a kávu zadarmo.